slepačích nôžkach. Otoč sa ku mne. Čo chceš? Ivan, ty, nevolala som ťa a ty si mi chalúbku otočil a mňa zobudil. Moje kríže. Reuma ma trápi, súžuje a ty mi budeš takto ďačo. Nehnevaj sa, babka Jaga, nehnevaj sa na mňa. A čo? Ale pomôž mi nájsť nástenku, pomôž mi ju zachrániť od nešťastia. Pomôž si sám. A radšej sa strať, lebo obaduješ, že si ma zobudil. Chalúbka moja na slepačích nôžkach. Otoč sa! Ivanovi chrbtom! K lesu čelom! Ku mne čelom, k lesu chrbtom. K lesu čelom, k Ivanovi chrbtom! Ku mne čelom a k lesu chrbtom. K lesu čelom, k Ivanovi čelom! Ťa berdi, chuligán! Veď sa bude po mojom. Chalúbka na slepačích nôžkach. Ku mne! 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 Dobre, nech je po tvojom, ale dlho sa tešiť nebudeš. Uvidíme, čo si za chlapa. Ty budeš silou a ja húzami. Šári, Mári, nezlakneš sa, bohatier. Sem s ním a do pece. Nech sa zohreje, tam ti zima nebude. Na lopatu. Vytočne sa, Ivanko, vspieraš, nôžkami brániš. Aj tak ťa do pece dostane. Nerobím to na schvál. Nie na schvál? Ešte ma nikto na lopatu nekládol a do pece na ne nedával. Ukáž mi, babka Jaga, ako si treba na lopatu sadnúť. Blesk. Byť. Drží. To ste vy za mládež. Čo vás v tej škole učia? Ja takto, veď to nič nie je. Tak, a teraz stav, kam si mňa chcela. Zhor tam. A vy zmiznite, lebo z vás triesky narobím. Lesnivci. Tak ako je? Ivanko, bohatier, zľutuj sa. Už som sa upiekla. Už som celá žeravá. To je dobré. Na tvoju reumu uvidíš, aj tancovať budeš môcť. Rýchle povedz, kde nájdem nástenku, no? Tak, kde ju mám hľadať? Kde? No, potom je dobre. Však je to dobre. No, tak len povedz. Dobre, no. Vydrž. Nástenka. Láska. Hlúposť. Tu máš teplý koruštek. Na zdravie. Obleč sa. Už aj tak si prechladol. No tak vidíš, sane. A ešte aké automatické, či no také zázračné. Samý, aj bez stopa, aj bez motora, samý ťa na stenke dovezú. Ale nezabudni mi kožu sem vrátiť a poslať do svadby koláče.
ale som s ním iba brala. Už som iba brala tým. Už som... Oj, moja reuma, tuším, ani pec nepomohol. Och, ja hlúpa, až mi je zle z toho, až sa mi všetko točí, až mi s mosťou šrč preteká. Nie ja s ním, ale on iba bral so mnou, on so mnou, a ešte ako. Na lopatu som si mu sadol. Mňau, už mi ani jesť nechutí, ani spať sa mi nechce. Čo som ja za Ježibabu, že robím dobre. Tuchláš, ktorá pôjdem. Ako je to možné, že som takto osprazdela? Ešte aj konúšok som mu dala tu. Kacúrik, ty môj kacúrik. Kamarát môj milučký, čierny krvátik, hodvábny kožúšok. Ty, len ty ma spasíš. Utekaj mrázikovi a sprav niečo na stenke. Nech Ivan smúti. A hneď mi je lepšie. Aj kríže prestali bolieť. Ako? Výborne, moji milí. Za to vás odmením kráľovský. Tebe, kocúrik môj, dám plnú misku smotaní. Zaslúžil si ju, kocúrik môj. Aj prasiatko je šikovné, dostane huspeninu a potom guláš a rýžu s jablkami. Ticho! Na miesta! Rýchle! Blíži sa korist! A pozrite, tamľa, vidíte? Tam letí. Baba Jaga k nám zavítala. Zabaviť sa? Po inom ani netúžime. Iba po ne. Milí lesní obyvatelia, priatelia, dobrodincovia pocestných medzi iným, nechceli by ste? Co? Zlata za 2 hrnce, striebra za 4 vedrá a peňazí, no koľko len unesiete, a to všetko len za malú pomoc. No, dávaj! Verte! Poď sem! Pre nich sú aj medené peniaze dobré, ale pre teba čisté zlato. Potom, aj prv práca. Čo mi neverí? Ľavko mi nie, s bojníkovi vždy. Ale teda, ticho.